hosťujúceho trénera, pána Vladimíra Cifraniča a domáceho trénera, pána Ivana Galada. Ako prvého poprosím hosťujúceho trénera o zhodnotenie zápasu. Dobrý deň, prajem. Tak ja by som to zhodnotil asi takto, že prišli sme sem s jasným zámerom. Chceli sme určite dnes zvíťaziť našou aktívnou hrou. Aj keď dovolím si tvrdiť, že možno dnes od nejakej 15. minúty sme boli v poli aktívnejší, ale nevytvárali sme si žiadne šance. Nefungovala nám dobre hra krídel. Inkasovali sme gól, o ktorom neviem, či sa dá povedať, že či som už taký gól videl, ale stáva sa. Druhý polčas sa nám podarilo vyrovnať zo štandardnej situácie. Aktivita, myslím si, že bola na našej kopačke, ale potom prišla nepremenená penalta domácich. Paradoxne mala pomôcť, ale asi nám to viacej uškodilo. Znervozneli sme a v podstate ten bod sme nakoniec ubojovali. Ďakujem pekne. Domáci tréner? Ten mikrofón celkom posledný, čo je si. Ja si to preužím, toto som ja vždy chcel robiť. Dôležité, že na dnešné nedeľné popoludnie sme mali jasný plán, strategicky pripravovali sme sa takticky na Trenčín, trénoval som tam, poznám tú filozofiu a boli sme veľmi dobre pripravení, vedeli sme, že nerozhodne držba lobdy, ale efektivita. Boli sme blízko k 2-3 gólom, nepodarilo sa to. Remizovali sme, myslím si, že vzhľadom na terén, v slušnom takom taktickom boji. Dúfam, že nás tá penalta nebude mrzieť, stane sa to aj väčším hráčom. Koňa je vynikajúci hráč a takú penaltu, to sa stane. Takže my pokračujeme ďalej. Bude všetko fajn, nebude všetko tiež fajn. Ale videli sme, že aj proti takému silnému Trenčínu, ja si myslím, že má najlepšie mužstvo súťaži, poviem to v sebavedome, sme dokázali našou stratégiou, taktikou, možno takou špeciálnou pre Nitru v tejto sezóne, dokázať ho držať na dištanc. Nepustili sme ho do šanci a hlavne sme tri mali, ale tam nám chýbalo trošku viac kumštu. Teraz vidíme, aké dôležité boli balové penalty pre nás. Keď môžem, tak ja by som sa opýtal trénera hosti. Je jasné, že akým štýlom chcete vyhrať, ktoré atributy podľa teba dnes boli dobré a tie herné činnosti, ktoré ich naopak to zaostalo? Tak samozrejme, dnes to nebolo ľahké vzhľadom na terén pre náš spôsob hry, ale bola tam snaha o nejakú kombináciu. My sme sa snažili v niektorých momentoch hru zjednodušiť, ale presne to nám nešlo. Tí hráči sú naučení kombinovať, hrať do nohy a v podstate bola tam malá aktivita na to, aby sme sa dostávali do šanci a to nám nefungovalo. Hej. Za čo môžem chlapcov pochváliť je možno nejaké, ale za to ani chváliť netreba, proste to má byť automatické, bojovnosť, nasadenie, to musí byť v každom zápase. Samozrejme my k tomu musíme pridať tú našu nadstavbu, tú kvalitu, ktorú máme, ale dnes sme ju nepredvedli. A ešte bych môžem pre oboch trénerov otázka. Hovorila sa o tom, že to možno kľúčový zápas toho postupu a udržujeme sa pre všetky. Prinímali si tá obaja tak pred zápasom, alebo ako to je teraz tá situácia ešte pred tými dvoma kolami? My sme povedali na začiatku sezóny, že chceme súťaž skvalitniť na začiatku jarnej časti. A to platí aj doteraz. Ja som nevidel ešte v Nemecku alebo niekde v Španielsku, že by sa delili. Všetci tu chválime, aký je tu model. Ja sledujem zahraničné ligy, nevidel som to nikde. Možno sa to bude už aj v Nemecku deliť, keď nás uvidia, že sa delíme na šesky. Ja to neviem posúdiť. My sa snažíme, v Trenčine sme prehrali 2-1, teraz sme remizovali 1-1. Myslím si osobne, že ten Trenčín nemá od dneska preto šance, že tí naši obrancovia sú veľmi kvalitní a tá naša defenzíva, ja by som rád hral ofenzívne tiež, ale zatiaľ môžeme hrať toto, takže za to sa nepresadili, že tí chlapci hrali slušne, sú výborní hráči, mladušky a nepustili takých kvalitné krídlo, ako sa presadzujú v lige. Videli sme Trenčín vo všetkých prípravných zápasoch, venovali sme sa tomu a chceli sme vyhrať. Nepodarilo sa to. Ideme ďalej, v pohoda. Tak my samozrejme chceme byť v prvej šestke, ale neviem, či by som mohol nazvať tento zápas kľúčový. Hrá sa ešte stále o 6 bodov, môže sa stať hocičo. Samozrejme, nič sa nezmenilo týmto zápasom, obidva sme získali po bode, takže budeme musieť ešte makať, takisto ako my, takisto aj Nitra. Ďakujem. Pán trenér, ďakujeme za bod, krásny zápas.
A teraz je koňadanie, aby tekoval 11. No ja som ho určil, áno, Tomáša som ja určil, aj som tomu dôveroval. Je to skúsený hráč, pozrite sa, čo spravil Tomáš, mal zdravotné problémy. Dneska nemal hrať v základnej zostave. Boli sme na hoteli, kde odišli dvaja hráči zo základnej zostave, lebo mali chrípku, ale to sa my nechceme vyhovárať, to sa stane. Pamätám si jedno nemenované mužstvo, ktoré takto odvolalo zápas proti mužstvu, ktoré som viedol. Traja chlapci, pardon, nám odišli z hotela dneska ráno. Stalo, Tomáš bol určený na penaltu a ja som veril, že ju dá. Takže je to 50 moja chyba, 50 jeho. Ďakujem. Bauajové góly, teraz sme videli, ako premieňal tie penalty. Ale tak je život. Ako veľmi vám chýbali zranení, respektíve chorí hráči na oboch stranách? Boli také figúry, ktoré nemohli... Tak samozrejme, my sme tiež hrali bez hráčov, ktorí na jese hrali v základnej zostave, či už je to Beridze alebo Kubo Power. Dnes nehral ani Lukáš Kovajsa, ktorý mal v týždni zdravotné problémy. Nenastúpil ani Peťo Kleščík. Ten nenastúpil nie kvôli zraneniu, ale trošku z taktických dôvodov, pretože my sme chceli na poste stopera trošku rýchlejšieho hráča. Vedeli sme, že Nitra má rýchly prechod do útoku, že bude hrať po zisku lopty kolmo hore a preto sme tam dali Maťa Šuleka, ktorý si myslím, že si zastal ten post veľmi dobre. Takže určite aj na našej strane chýbali, samozrejme, ako tréner povedal, keď vám odídu dvaja, traja kľúčoví hráči, je to cítiť v každom ústve, samozrejme. Tak my sme vo vďační, že sme mohli ísť na sústredenie, boli sme tu v krásnom prostredí pomôžte mi, Topolčianskeho zámočku a naozaj traja hráči nám stade odišli ráno s vysokými teplotami a stalo sa to, nikde sa o tom nebudeme my sťažovať. Máme mladých chlapcov, dneska sa teším, nastúpil Guláš, ktorý má prvý ligový štart, nastúpil Militosian, prvý ligový štart, mali sme na lavičke pripravených ďalších chlapcov, ktorí ešte nehrali ligu, to my takto musíme ísť v Nitre. Ja by som bol rád, keď sme si nejaký mohli aj dokúpiť, ale to postupne možno. Takže áno, chýbali nám určite kapitán Šimončič, Jarko Machovec, to sú veľmi kvalitní hráči, ktorí nám veľmi chýbali.